To je podobné ako vo francúzštine. Manger et dormir. Tiež ľudia jesť a spať. Čo to tu? Keďže toto je moja pomocníčka, ktorá všade so mnou chodí, tak musíme dať aj jej trošku ochutnať. A čo tam je? Takže teda na predjedlo potrebujem ešte mozzarellu. Mozzarella bufala, to je práva bizola mozzarella. Som si vymyslela, bivol je bizón, ale že je to niečo iné. Bufalo to mi niečo evokuje býka, kvázi. Ale býku z býka. Fúha. Lebo bubol je žena, aj žena. Takže preto bubol je bivolica. Bivolica po slovensky. Síro si dám vždy. Akýkoľvek, kedykoľvek. A ešte máme Mama. Ale ja by som potrebovala na kráľ, na kráľ normálne. Prečo nedáš pusinku radšej? No. Tak, a tu máš aj druhú, keby si chcela. Aj ťa. Au, au. A kde je Kokoštek? Sofie? Koko, čau. Koko. Žltá nožička. Spievajme a hrajme sa. To je šteklý. Chytil si ma za prstíky. Papa. Papa. Ahoj, Koko. Ahoj. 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 A čo jej povieš? Ahoj. Ahoj. Tak, môj Havinko. Môj. Neťahaj ju za chvostík. Neťahaj. Aj. Čo? No vy ho zapni. Ukáž. Čas na učenie. Spievajme a hrajme sa. No tak som... Počkaj. No takto. Dobré mám. Nechaj. Mal tento psík, chytil si ma za prstíky. Au. Ty si super. Tak, veľký. Tak je to stále prepínáš. To je šteklý.